Čítaj, dieťa moje, hlavne počítaj. Toto sú naše mesačné náklady? Hm. Jasné. Jedlo, výdavky na dom, pašovanie, výplaty, prenajom Jergušovej chalupy, všetko je tam. Ale veď to sú hrozné výdavky. Ha? Ak nezačneme zarábať, tak... No, tak o 2 mesiace žereme trávu. Ja som netušila, že sme na tom až tak zlé. Celý život mi tá stará korytnačka pila krv, ale s peniazmi to vedela. Nech je zem ľahká. Vždy vedela nejako vybalansovať príjmy a výdavky. A keď peniaze chýbali, urobila to tak, že nikto ani netušil. Dobre, a z úspor niečo nezostalo? A z jakých, Peťuška? Však odkedy došli Vasilkovčania, tak sme nezarobili ani cent. Že aj pohreb niečo stalo. Však tu jej starú botu sme pochovali v luxusnej truhle. A potom ešte príde Lidka pýtať. No, a teraz ešte môže aj Ivana natrčiť ruku. Jerguš príde pýtať za chalupu. Dobre, keď je tak, tak musíme vymyslieť nejakú akciu. Moja reč. Zavolaj Nine a dohoď mi stretnutie. Výborne, Petruška, výborne!